Tak máme tu ďalšie krásne ránko, kedy sme krásne opäť nestihli raňajky. Ale však ste videli z akého dôvodu, keďže mám natočené, ako ma ako neskorú večeru odmietol, tak si nezaslúžia ani veľmi skoré raňajky. Napápame sa na shopping mole, ale ešte predtým ideme krásne pri bazénik. Jojo. Poď ešte, poď. Poď ešte. Keď východná Európa má berne do Indie. Nechaj to zastaviť. Budeme asi musieť fakt trénovať, lebo Dimitra povedala, že to stále nie je istý. Znamená, že teraz si dáme hardboardy. Prosím vás, eliminujme na javisku mobil na telefóny, aj keď sme v zákulisí, nechajme si ich toto. Od teraz sa vidíme až v divadle. Miňo, to nezapnem. Prišiel ten čas. Ďalšia skúška za nami. Už neuvidíte zo skúšok nič, keďže Miňo sa jasne vyjadril, že už treba byť fokusovaný, keďže sa blížime do posledného týždňu. Týždňu? Neviem. A... Tak no. Už sme zladení a z Kings United oni robia aké veci. Fokus. Fakt, čeknite si ich YouTube, skapete. Cheers. Pozrime sa, čo nám dneska Ježiško nadelil. Ale to je masala nejaká. No jasné. Akože ja som už bol v Indickej, tuto. A ráno mi Riť kričala, teda spievala árie. Ari! Nie, bolo to ťažké. Spicy? Not spicy, potom som to dal do úst a tam aj plamene mi šľahali z úst, že? No čo tešíme, toto je not spicy. Už strašne dlho sa robí veľa. Ja to nechápem. Ale to bolo všetko. Ale však, nikto to nepovedal. Nám to dole povedal, čo nie je. Vôbec ne. Okay.
Satan and devils consumed. Shout out to Thor and word is spawned. They had beauty joints posted like 5 minutes after I did. Včera večer, keď sme išli už na izbu, tak nás vo výťahu zastavil týpek, ktorý už bol dosť taký podgoražený alkoholom, ale pozval nás na svadbu svoju, že zajtra sa žením, že dneska sme mali party. A keď indická svadba, tak sa pozrite, že oni proste myslia na všetko, pozri sa. Detský putík. A to, čo sa deje vonku, je riadny chaos. Hrali a spievalo. Tu sa bubnuje. Výbor. I stop and I watch the box. Not the type you hopscotch through, but the one with the news at 5 o'clock. Not a way to spend the night, a lot of mess. It's depressing, makes you wanna end your life. I plug in, put some food in the oven. Turn that volume up to 10 and then I'm buzzing. Lost in the cost of a free download. Sounds dope, clown around with a beat that low road. Reach a whole load of people. Keď si spojíte túto pesničku a naše kostýmy, tak verte, že vás čaká brutálna bomba. Toto je náš posledný skúškový deň tuto v tomto štúdiu. Zajtra už ideme na štadióne, na pláži, v peknom Mumbai a nie v tento chlamovom, inavom a mradlavom. Nevedne, malo to svoje čaro. Malo to svoje čaro a naučilo nás to dosť hlavne vážiť si veci, ktoré máme, teda mňa osobne určite. No a ideme dať prvýkrát skúšku s artistom, ktorý má performance na robote, s ktorými tancujeme. Máme to asi 2-3 krát zbehnúť a máme voľno, takže dneska to bude len taká doľaďovačka a dávanie dokopy. No a od zajtra už sa začína navážno na veľkom stage so svetlami, s brutálnym ozvučením, s celými všetkými vecami, s kostýmami, s make-upmi, takže som veľmi zvedavý, kam sa to teraz posunie a ak z toho budeme všetci dojem. Dobre, ako? Poviem vám, že indický McDonald's nám dal riadne zabrať, ale fakt, že riadno. Však, nie, jak by som to opísal, ale cítim sa, ako keby mi horí zadok. Krúti mi čreva, ako keby tam mám 10 hadov. Hello. A pozrite sa, ako je morálka u nás. Podľa mňa všetci seru. Nikto to není. Ja neviem, čo za sebou. Strašne mi horí zadok. Strašne. Strátil som telefón. Strátil som telefón v tuk-tuku a zatiaľ sme v takom nejakom rozpoložení, že dúfame, že príde späť nejakým spôsobom, že sa to dostane, ale realita je taká, že asi nie. Pretože toto mesto má 22 miliónov obyvateľov a Majo! Uvidíme. Nájdeme ho! Poďme dneska, trénujeme. Ešte 3 kolečka. Ja vám dám. Kokos, tento tréner, on je strašne prísny. Awesome.
Pán tréner. Ďakujem vám za tréning.